Panorama je brutálna. Počkaj, dávam šport. Máš šport? Už mám. Dal sa mi limit, jak ho vypnem? Stlač to! No má to stlač. Donútra, takto. Donútra. No, už som vypol. To je taká griť. Panorama je popič. Je úplne super. To je úplná. Aspoň čo smrdí. Radosť, spojka. To budeš mať plné gate za chvíľu. Ty kokos, ale nejaká čierňava tam je, ne? Ja bude dúfam, že to mohli jebnúť. Ale to je Som, že nebude pršať. Dúfam, že ne, lebo vieš. Ale široká cesta. Aj, kokoč. Á, koľko aut máme sa deje. No, len aby nám vydržalo dobre počasie. Ja, ty chce stiahnuť do strechu. Ale chceme ho Stiahnuť tú strechu no. chceme, ne? To je to potreba. Ešte iba idete na kabriolety? Ešte len pôjdeme. 12:20. Na to sa musíme pripraviť najprv. Len dúfam, že nebude pršať, lebo to bude na hovno. Včera boli tankovať čo veselkačkou. No? To je taká super. Ja mám ešte SL 500, to bude... SL 500 je lepšie. No, to je ľahké, jak si My sme mali 350, ne? Ale čo sme mali? Nie, SL 500 tiež. Teraz máš. Teraz ideme. Ideme, ko sa vyhýba? To je od nás. Ideš na to. Kopika, čo? A to nerozbehne už. Nerozbehne. Na automále. Ja by som rozbehol. Bojí sa toto. Teraz ho dáme. Ty si že to sú pízli, čo? Ale ja víš, ja som slepý, nemám okuláre. Jej, to je balada toto. Orgazmus. Opäťovať. Je opäťovač? Zase? Boli, prečo to nastavili? Lebo nechcú, aby tu brali vodičáky, ale to zoberú že teraz. Máš, že sa ti nezoberú, ne? Á, čo, vyskúšaš si tú akceleráciu aspoň, ne? Oj. Treba ho jedniť. Dobre, aj som to jedno. A je to živšie, než to bylo. Ty počúvaš úplne nemecký rap? Je to veľké, ak si dal. Škoda, že ten poslal. Uvidíme, jak to drží v zákrute teraz. Ale to ne. Ja už potrebujem ruky do rád. Čo, napodobníme Terano v Kremnickej? To už ne. Pozor hlavnú, čo mi na to. Ja však by mu koľko... Hlavná, Fiode, ty kokos by mu narastli vlasy, keby to videl. Hlavnu poznáš, ne, z Kremnickej? By mu porad narastli vlasy. To bola škola, ti poviem. To bola škola života. Tak, tam si sa naučil. Tam si sa všetko naučil. Že to vôbec nechodí do tej školy. Dve základné veci. Ale bola. To je účný stav. Práčko, to žije? Práčko. To je účný. Ale išlo by vyššie, keby nešlo. S tým pojebaným kamionistom. Iba tu došlapni a ideš. Dobre, nemôžem dúfam, že to je iná akcelerácia, by som bol s ňou. Poracmo, ja to tak nedosiahol. Pretože... Ide to. To je jaká odstredivá sila, že? Láci, týmto by som bol každý na pumpe. Čo by si? Každý je Ja na s Evou, pumpe. ty kokšeš, s Evou som stále tankoval. To je popiči toto. Aha. Chlapče, ešte do toho
Keby tam nebol ten kamión. Keby to nebola toto. Ja to maj na voľa. Zárabe normálne. Áno, hlava. Toko dúhni! Na ten kamión no. Ale hej, môže. Tošo! Tošo, hej. To bol Ivan. Dobre ťaha táto. Teraz môžeš, ja to tu môžem. Tak držím, ale Ideš 160? Však viacej to nejde, ty vole. Počkaj, už zakrúta. Ty to vieš odosmeciť? Ale To máš rád jednotke, Maťko. Ale chalanisko vedľa mi povedal, že to vie. Keby išiel ty kokot, Že ty ideš. Chlapci, všetky nás obili uvidíte. Všetkým za to, ale vidíš, volám na Kopčanskú mamu naspäť. že porušili sa 10 predpisov A chlapci sa tu tiež. a chlapci vzadu tiež. Jak nám tie kokotiny na volante? Že doprava je dole, ne? Ale nejdú. Sekvenčná nejde? Má tam? No jasné, že sú. Musí to ísť na to sekvenčná. Si potom prepustoval. Počkaj. Maťka, aj tebe, poďme ešte mi to dnes do Dčka, či do Pčka. Vieš, jak sa to... Nie, čo už sme tu, už má nič. To už nie, to nie je jednoduché. Ešte SPčko nájdeme, kde sa vypína? To ani nevypínaj. To nevypínaj. No, vidíš, ja s tým nemôžem nazvať. Tak zbytočná prvná. To čo máme jazdiť tak 15-10 minút. Jazdíme za 5 minút. Dobre tlakuje, ty kokos, v pohode. Aj brzdy má dobre. Na momente som nežil spávať. Ale už sa to tu rozbehlo. Je ten ukazuje, keby bol No, už je to mŕte ľudí. No pod tým pikolíkom. Tam máme SL 500 cel. 500. No. To je masičko.